Kedy sa mi to už uskne pre Boha? Drakulavra, je to môj byt, vyhodím ťa z neho. Zobudili ste ma, ak vám to vôbec nevadí. Za to ja nemôžem, za to môže iba Drakulavra. Claudine, veď sme najlepšie kamarátky. Tak to mi teda nevadí. Idem znovu spať. Keď sme najlepšie kamarátky, tak mi to nevadí. Abby? Áno? Prepáč, že som bola taká, ale vieš, aká bývam po ráne a po vstávaní. Tak to teda viem a prepáč mi to aj ty. Skôr ty mne. Nie, skôr ty mne. No tak dobre. Tak, som okupaná a už sa vypúšťa vaňa. Už je vaňa vypustená a spravím si vrkoč. Očúvaj, Drakulavra, mám si to nehať takto? Ako čelenku? Alebo vrkoč pekný dohora? Nehaj si to takto, ako čelenku. Sluší ti to. Ďakujem. Drakulavra, jak si mohla? Tak z tohto bude veľký prúšvih. Nič. A zase nič. Claudine! A ide sa do toho. Čo chceš? Claudine, čo je to s tebou? A čo teba do toho? Tak by si prosím mohla ísť kúpiť rožky. A mala by som? No, ja ťa o to prosím. Nie, nejdem. A tebe už sa ako to ešte nevysušilo? No, idem sa akurát pozrieť. Popadalo mi to. Tak? A som oblečená. A sukňa ti nechýba? A ozaj. Tada! Už je to lepšie.